Хто є тут? Як то падло зле. Чому стало? Красти сіла. Іди все спитати. Чекайте. Бога! Томаса тут травмує, чо? Що ти? Dopadol som tak, som dopadol. Žena mi všetko zobrala, všetko, čo som mal. Dom mi zobrala, motor mi zobrala, horský bicykel, čo som si krásne ukradol, lifty, TikTok mi zobrala, všetko, kvôli Monike. Monika G sa volala, všetko mi zobrala, všetko. Nič mi nenechala. Neplať. Tak som dopadol. Čo som mu spravila to tá Monika G? Neviem. Všetko mi zobrala, všetko. Celý môj život mi zobrala. Tak som dopadol, ľudia, som dopadol. Vidíte, tak som dopadol. Nemám ani TikTok, nemám ani dom, nemám ani bicykel, čo som si čestne ukradol. TikTok mi zobrala, coiny mi zobrala, všetko mi zobrala. Tak to teraz žijem, tak aj ostane. Nemám už. Nemám. Joj, Monika D, čo spravila so mnou. Všetko. Daj mi pokoj už, idem spať, daj mi pokoj.